Tęsknię za Tobą, szukam Cię. O Tobie mówi moje serce, Panie, przyjdź. Túžim po Tebe, ó Stvoriteľ môj a večný Bože. Moju dušu neuspokojujú ani slávnosti, ani pekné spevy, ale vzbudzujú v nej ešte väčšiu túžbu. Už len pri pomyslení na Tvoje meno, môj duch žízni po Tebe, Pane. Czas Bożego Narodzenia. Vianočný čas je plný rodinných stretnutí, pekných tradícií a spevu koliet. V skutočnosti je však jeho podstatou moje stretnutie s Bohom a znovu objavenie toho, že sa narodil v Betleheme práve pre mňa. Ak nám toto chýba, potom táto vonkajšia podoba Vianoc, hoci je krásna, zostane prázdna. Priprav svoje srdce na prežívanie Vianoc tým, že dobre prežiješ sviatosť zmierenia.